a dokončíme tú akciu, akú majú alebo nemajú. Aj zaraz je to. Aj teraz, jak sme hrali tam. Narazí do hráča a hotovo. Bez faulu. Bez faulu. Ruky dole a všetko možné. A nohy na bok a to, čo viete robiť, že vystrčím nohu, je faul. Vystrčím ruku, zase faul. A potom bol výsledok tam. A sedí si. Nakoniec to skončilo, ako to skončilo, ale tí, čo tam boli, to dobre vedia. 9 vylúčených. Nebudem vyprávať, koľko vymyslených, ale vylúčených. Takže od začiatku treba hrať, treba jazdiť a hlavne strieľať. A už to nehľadajte cez to brankovisko do prázdnej a ešte tomu a ešte hej tomu, nie, zakončiť. Streľovacia začína, strelov po strele začína nový súboj opuk. Takže pôjdete tam a nie, že budete stáť a pozerať. Tam. Ale ideme.